vidíš to využitie, používaní v tvojom podnikaní, ako by sa to dalo využiť? No, dnešná konzultácia bola špecifická v tom, že naozaj sme urobili konkrétnu vec, ktorú môžeš použiť. Hej, to znamená, že je to niečo, čo máš a teraz to už vieš používať stále. Hej, v tom vidím to veľké plus, že je to konkrétna vec, ktorú keď ja si s ňou teraz budem pracovať a môžem k nej doložiť veci toľko, koľko ja chcem, tak je všestranne využiteľná a je to proste vec, ktorá je skutočný nástroj na použitie v marketingu. Jasné. A potenciálna hodnota, ako to vidíš, tak ako do budúcnosti? Do budúcnosti to je obrovské. Hej, to je proste niečo, čo sa dá použiť kedykoľvek, stále, s kýmkoľvek, ale treba to samozrejme tvoriť ďalej. Super, ďakujem. A ja ďakujem.